Dve útle zbierky poézie, Nox et solitudo a verše. Dve či tri desiatky básni, ktoré zostali mimo zbierok. Niekoľko krátkých pros a zahrsť prekladov. A predsa bez váhania hovoríme o diele znamenajúcom epochu vo vývine slovenskej poézie a literatúry. Čo píšeš? Nech je jasné, slnečný sťa lúč, veselé ako chasník pri tanci. Nech leje balzam v srdce boľavé a v chorú dušu úľavu a mier. Alebo nech je smutné ako chorál kresťana a trúchle ako mokrý hrob. Nech duní ako zvony na poplach, keď horia rodné chalupy. A búri ako pochod utlačených na ulici, keď deti doma chleba nemajú. No nikdy nepíš to, čo necítiš, čo v tvojom srdci zrod svoj nemalo. Obchádzaj krasomluvu ako mor a vyhoď z textu slovo jalové. Nech hudbou znie každý malý verš, obrazom blízka každé slovíčko. A nezabúdaj náznak tajomná, že tisícimi tónmi znie a v každej duši zobúdza jej pieseň stajenú. Ak všetko toto krásnom posvetíš, tak dôjdeš ta, kam ja som nedošiel. Podľa známej legendy poslucháč pražskej techniky a potom chemický inžinier cukrovaru v mestečku Klobuky v severozápadných Čechách Jan Botto sa dlho pokúšal utajiť pred verejnosťou, že on a básnický pseudonym Janko Cigáň tvoria personálnu úniu. Bol pevne odhodlaný nikdy sa nevzdať svojho tajomstva. Inžinier Botto sa pustil do zápasu, v ktorom nemal nádej na konečný úspech. Čo sa nepodarilo dosiahnuť Teresy Ivansovej, ktorá sa redakčnými odkazmi sugestívne dovolávala prejavu dôvery od neznámeho nového prispievateľa svojho časopisu Dennica, to dosiahol František Votruba svojou známou literárnou mystifikáciou. V septembri 1906 uverejnil v slovenskom týždenníku svoju báseň Na západe a podpísal ju pseudonymom Janko Cigáň. Skutočný Janko Cigáň sa pravdaže ozval listom redakcii, pričom zabudol na konšpiratívne zásady, ktoré predtým dodržiaval. List podal na poštu v Klobukách. Odhalil ho adresár v administrácii slovenského týždenníka. V Klobukách neodoberal tento časopis nikto iný, len inžinier Jan Botto. Po tomto odhalení napísala Terézia Vansová Bottovi do Klobúk. A či viete, ako vás obolstili u týždenníka? A potom niekto kto povie, že sú len ženské zvedavé. Ja veru by som na tú myšlienku nebola prišla. A ja by som vás nebola zradila. A tak hľa otiahnutá bola rúška z vášho inkognita. Ale nech vás to nemrzí. Veď je to vaša chluba, vaša zásluha. Ja som taká rada, že ste Gemerčan, že vo vás znova oživne duch i meno slávneho Janka Bottu. Mladý krajan však toto očakávanie nesplnil. Aj po sňatí rúšky zo svojho inkognita naďalej uverejňoval pod pseudonymom Janko Cigáň. Napriek tomu Terézia Vansová ochotne prijala a uverejnila vo svojom časopise Dennica hold mladého básnika Hviezdoslavovi a poslala pôvodný kraskov rukopis Pavlovi Orságovi Hviezdoslavovi. Ten napísal Vansovej list.
Doposlanú básničku s vaším láskavým dovolením podržím si. A kto je to, prosím, ten Janko Cigáň? Veď je to nádejný poet. Na podiv veršuje. I myšlienky má. Len ho ráčte mocne zajať do nášho krúžku, povzbudzovať, upevňovať a zmohutne na stĺb našej literatúry. Obímam ho v duchu. V prvotinách Ivana Krasku nachádzame jasné dôkazy jeho vrelého vzťahu ku generácii otcov Vajanskému i Hviezdoslavovi, jasné dôkazy hlbokej lásky mladého básnika k ľudu a je zjavné, že nie je nejakým produktom cudzích literatúr. V skutku doslova platí otrubou súd o Kraskovi. Z domácej pôdy, zo slovenského koreňa vyrastá jeho smútok i hlboká záduma. Pred vydaním prvej zbierky básni Nox et Solitudo v roku 1909 sa redaktorovi knižky Svetozárovi Hurbanovi Vajanskému nepáčil pseudonym mladého autora a tak mu napísal. Drahý brat môj, vaše verše uzabrel spolok tlačiť pod mojou opekou, ale vás dá prosiť, či by ste ich nevydali alebo pod vlastným menom, alebo pod iným pseudonymom, lebo Cigáň je trochu triviálne vo všetkých jazykoch. V slovenskom nepoetické, nakoľko je synonymom lhár. Vybavia ich krásne, na velíne, s vkusným titulom. Tedy prosím o odpoveď s obratom pošty, lebo ich dám už skoro sádzať. Svetozár Hurban Vajanský. Slovutný pane, váš vzácny list som dostal dnes. Privolili ste byť krstným otcom mojich piesní. Nož vás prosím, aby ste ma aj pokrstili príhodným menom. Pseudonym chcem mať radšej než vlastné meno. Teším sa zvlášť na to, že piesne výjdu s vaším prológom, za čo som vám, slovutný pane, obzvlášte povďačný. V úcte vám oddaný Ján Botto. Mladý autor prijal na radu nové básnické meno Ivan Krasko podľa dediny Kraskovo nedaleko od rodných Lukovíšť. Ó, duša moja, ty si z čiernej noci pila. Ja divný hudec som u zamknutých dvier. Tma, ako v krypte žltým lepkám z očných dier. Tak mohutná sa z mojich hluchých husiel vila. Ač svetlom fosforným, jak z tuchlých od kostier, ta časom zelenavo si si posvietila, keď struna dráždivými tóny ďalej vila, sťa kňažka pri obradoch dávno zašlých vier. Predzdenne klesala si slabá, unavená, pred záhadnými božstvy, biele na kolená, a nezjavili tajnosť skrytú v krv a chlieb. O, struna, nekľudnými tóny ďalej hrala. Ty za svetlom si zašli im prudko zaplakala. Sťa hriešna pri modlení dievčích modlitieb. Dokedy by bol inžinier Botto vydržal pri svojom dobrovoľnom inkognite, keby mu maska autorskej askézy znemožňovala prijať ľudský hrejivé slovo chvály na adresu Janka Cigáňa. Zdá sa, že tu predsa bol ktosi celkom konkrétny, pred kým inžinier Botto nemienil absolútne skrývať svoje básnické autorstvo. Naopak, komu vlastne túžil odkryť jeho tajomstvo.
Na najbliž zaujímavé svedectvo o tejto túžbe podáva, pravda po odstupe mnohých rokov, Ľudmila Gréblová-Chaloupecká v liste z 13. apríla 1964 adresovanom editorovi súborného vydania básnického diela Ivana Krasku. Máte pravdu. Anonymita Janka Cigáňa nebola úplná. Sama mám túto skúsenosť. Bolo to pred Votrubovým odhalením, keď ma Boto vyhľadal v Prahe. Prechádzali sme sa po Karlovom námestí. On sa v rozhovore živo zaujímal o Janka Cigáňa. A keď som sa kladne o ňom vyjadrila, pochválila novú nôtu jeho básní a niektoré ich pointy, napríklad Dávno javor vyrúbali, kupčík z neho uhlie páli. Povšimla som si, ako ho to teší. A potom snáď, niektoré jeho slovo snáď, veta snáď, slovo sled, spôsobili, že som povedala Janko Cigáni, Janko Boto. Zasmial sa, ale nepovedal ani tak, ani tak. A mne potom občasne chodili pohľadnice podpísané Janko Cigáň. Bola jedna mladá pani. Za horami, za dolami. Chcela zhriať si skrehlé údy, ale vatra, popol sa mi. Bol jeden mladý chlapec. Za horami, za dolami. Rozložili jej vatru žiarnu srdca svojho triesočkami. Ohník hreje, ale pani, mrazy štípu, mrazy kúšu. Zhrej sa, pani chlapec vraví, priložím aj svoju dušu. Zohriala sa, mladá pani. Za dolami, za horami, starý handlé mladej panej platí popol toliarami. Len tebe, ktorá v temných tuchách bývala si. V hmlách snov sa časom blískla ako meteor. Vždy duše mojej smutný, mlčanlivý chór oltáre čierne staval pre obetné vázy. Však v trúchlej, vážnej noci nikdy neplála si, jak luna striebrom bielým, tmavý na oltár, obetí mojich nesklonila bledú tvár. A chorá duša moja lkala, zúfala si. A predsa mojich úrod najzlatejšie klasy a môjho srdca najrudejší nach pre teba zreli v obeť zápalnú. Z nej vône tymianu k tvojim vlasom lnú a modravý dym u nôh sa ti plazí. V hlbokých svietiš v mojich temnotách. Smútky a túžby. Smútok mladého básnika je priezračnejším svedectvom o dobe a živote než čokoľvek iné v literatúre. Stáva sa to, keď tento smútok prichádza nechcene a nehľadane, keď je dôsledkom stretnutia sa čistej mladej túžby po šťastí so svetom a spoločnosťou, kde sa táto túžba láme na hradbách nepochopenia, mravného sebectva a citového pokrytectva. V posolstve mladým a na prvom mieste Kraskovi Hviezdoslav sa pýtal. Nač šíriť údolie nám plaču? A Krasko o niečo skôr si vravel. A v svete je mnoho smútku. Nač ho množiť ešte viac? Šíril a množil ho? Jeho poézia nevznikala v salóne ani v exkluzivite laboratória. Vznikala na cestách života,
a mnohé z jeho symbolov nimi ani nie sú. Aj s jeho pesimizmom to bude tak. Nie je podlamovaním a najmenej narkotizovaním. Čo si prehlbuje, najmä však ruší samospokojnosť, vznecuje a burcuje. Zmrak sa. Stmieva sa. K noci sa chýli. Od hory, od lesa tak plače kvíli. Výčitky neznámych duše sa chytia. Vyplniť nádeje nebolo sily. Zapadli. Zapadli vo zhone žitia. Oblaky nízko sú. Tak letia, letia. Žaluje zúfale, žaloby márne. Kto z príliš úbohý z šírého sveta, že veril, že čakal, že starne, starne. Zmráka sa, stmieva sa, z hora i z dola. Havrany veslujú do noci spešne. Kto z príliš úbohý o pomoc volá, do tvári hádže nám spomienky hriešne. Zmráka sa. Pôjdeme. Noc je už spola. V polovici júla 1909 vyšla zbierka 25. básní Ivana Krasku s názvom Nox et Solitudo. Ako krstný otec mám položiť do kryžmy zlatý peniaštek dietku mladého slovenského poetu. Jedno ma k tomu oprávňuje. Čakal som od mladosti príchod slovenských poetických talentov, presvedčený, že duša národa v poézii prežíva svoje sviatočné chvíle. I vidím i tu prichádzať hlboké, zvučné tóny a teším sa veľkou radosťou. Hlboké, zvučné sú, ale i smutné, čiastočne zúfalé, až ma staré srdce bolí. No vedi v prírode, popri veselých očkách nezábudiek a pri ohnivých žiarach ruží, podáva nám temné lalie smútku, šťastlivú cestu s tieňou ku svetlu. Svetozár Hurban Vajanský. Ja ďakujem vám, ľudia, veci, všetkým, jak z detstva rozpomienkou ostali ste v duši. I tebe, malá vieska, s dobrým rodným domom, môj dobrý rodný dom, už v cudzej si mi ruky. I tebe, biela túreň, s hlaholivým zvonom, jak často zvonieval som však ver na večiereň. I tebe, šumná lipa, medosladkej vône. O, starý, dobrý, známy, jak si ošarpaný. I tebe, dumná hudba, v hája temnom lune. Už neznieš báne, ako kedys v detské uši. A tebe zvlášť rataj na úhore sivom. Och, z ťažkej tvoje ruky, sladký chlieb som jedal. I tebe, dlhá tráva, s nemým, vážnym kivom, kam podeli sa sny, čo budila si v hlave. A tebe v čiernom rúchu taktiež stará žnica. Dnes ešte rád bych počul tvoje prípoviedky. I tebe, mladé dievča, rumenného líca. O, znal som také líca, príliš skoro zbledli.
i tebe čerstvý vánok na zvlnenom žite. Preč nechladíš už moju rozpálenú hlavu? Ja ďakujem vám, že krášlite to moje krivolaké žitie. Keď v roku 1912 vyšlo prvé vydanie veršov, ktoré obsahovalo 27 básní, napísal Ivanovi Kraskovi Hviezdoslav. Blahorodý pane, milý mladý priateľu môj, nekonečne miloste ma prekvapili prislatím mi vašej novej zbierky básnickej a pristrojili mi opravdivé hody duševné. Ďakujem vám čo najsrdečnejšie za vzácnu pamiatku túto. Len neustávajte, prosím, v požehnanom tvorení svojom, ale pokračujte ďalej a ďalej a vystupujte vyššej a vyššej na povznesenie rodu svojho a na zvláštnu radosť i potešenie všetkých nás, ktorí si vás ctíme a milujeme. Šťastní ste, že dla veku ešte hodne máte k zenitu, tedy horsa, úsilovne a bujare. Vo vás skladáme tie najkrajšie nádeje našej spisby. K srdcu vás vinie váš úprimný starý priateľ. 6 hodín je odzvonili. Domov dielník pospiecha. Čaká na ňo niekto milý, po osvieži schablé sily, po klopote útecha. Ivan Krasko bol prvý zo slovenských spisovateľov, ktorému prišlo prežiť istý úsek života v úzkom dotyku s robotníkmi. Plných 9 rokov, od roku 1905 do 1914, bol zamestnaný ako inžinier, jednak v cukrovare v Klobúkach a v chemickej továrni v Slanom. To malo vplyv aj na jeho poéziu, v ktorej sa stretávame nielen s obrazmi z roľníckeho života, ale aj s motívmi z robotníckeho prostredia a s ich krutým údelom. Čakáme. 8. rok prichádza na radu. Ja čakám súdruhov, on čaká na zradu. Ja čakám slobodu, poklad môj jediný, pre naše mestečka, pre naše dediny. Obzorom kmitli sa červené plamene. Banícke chorále počujem, démone. Idú už apage, idú už čakaní. Kahance rozžaté, za pásom čakany. Ranný vzduch veje sa dupotom ťažkých nôh. Baníci do štôlne. Baníci daj zdar Bôh. Ivan Krasko sa stal svojho druhu básnickým bardom i profétom slovenského národného osudu. Poézia mu bola spôsobom stotožnenia sa so sebou samým, s podstatou svojej zraňovanej ľudskosti a so smrteľne ohrozeným bytím národa. Vykonal čosi, čo znamenalo kvalitatívny posun vo vývine slovenského básnictva, za čo mu patrí atribút veľkého iniciátora. Podstatu tohto Kraskovho tvorivého činu presne vystihol Milan Rúfus, keď povedal: Ivan Krasko prichádza, aby vystriedal Hviezdoslava. Prekročiť tento masív, tieto veľhory poézie, jej neodolné stĺpy, nebolo ľahkou úlohou. Vykonal ju tak, že preskúpil hodnoty, uvoľnil spazmus, krč vo vzťahu poézia a národ, krč, ktorý sa neodmysliteľne utvoril v dlhom zápase literatúry za existenciu národa. Nič na tom vzťahu nezjednodušil a predsa uvoľnil.
otvoril báseň ľudskému individu spôsobom takým podmaňujúcim, že tento spôsob potom spätne ako kľúč otváral individuum poézii. To je kľúčové gesto, posun do poézie 20. storočia. Preto je Krasko vlastne prvý slovenský básnik, ktorého aj súčasný čitateľ číta ako svojho, stotožňujúca s jeho básňou bez literárno-historického alebo čítankového odstupu. Jeho reč si privlastňuje ako svoju a ňou už 70-ročnou vyslovuje seba. Ach, všednosť v dušu, jako mlha šedá v dolinu, mlkvo jednotvárne sedá. Tu všednosť mlhu niekdy vyhnať chce sa. By vidieť bolo horu, šíru zeleň lesa a modro neba, belosť diaľnej viesky. I striebro riavy, ako hádže blesky, v dolinu vzkvetlú tisícerým kvetom. Motýľa na nej s krivolakým letom. A topoľ štíhli, ako vozvýš pne sa. Jak siahať chcel by hore na nebesá. By vidieť bolo divú ružu na strmine a božie múky dole v cintoríne. Tu všednosť mlhu niekdy vyhnať chce sa.